Keď Malachov študoval Spiacu krásavicu, bola som členkou baletného súboru v Berlíne. Už som bola na konci svojej kariéry, ale stále som tancovala rôzne role, aj keď nie už tak veľa. Neskôr som dostala možnosť pracovať ako baletný majster. Napriek tomu, že sme Spiacu krásavicu v Berlíne už niekoľko sezón nehrali, Malachov ma oslovil, aby som tento balet naštudovala v Bratislave, pretože on je veľmi zanepráznený a ja mám s týmto dielom skúsenosti. Malachov vo svojej verzii Spiacej krásavice ponechal všetky dôležité scény ako Ružičkové adagio, pas de deux Modrého vtáka a svadobné pas de deux z tretieho dejstva v pôvodnej choreografii. V podstate predstavenie urobil moderne, trochu ho zoštíhlil, príbeh je vyrozprávaný rýchlejšie, predstavenie má iba jednu prestávku namiesto dvoch. A čo sa týka výpravy, má šmrnc. Je to moderné, ako by to vzniklo v dnešnej dobe. Spiaca krásavica je zaujímavá hlavne pre deti, ktoré zaujíma balet. Deti majú radi hlavne výstupy Víly Karabos s monštrami, ktorú bude na premiére tancovať sám Malachov. Veľmi obľúbené je aj tretie dejstvo s rozprávkami ako Modrý vták a drahokami. Posledný obraz je síce dlhý, ale milovníci tanca ho určite ocenia. A teraz to nehovorím preto, lebo sa pozeráte, ale bola som v Slovenskom národnom divadle veľmi milo prijatá. Keď som prvýkrát prišla, mali ste toho veľa. Labutie jazero, Snehulienku. A napriek tomu, že toho bolo veľmi veľa, našli ste čas na skúšanie. Ja nehovorím po slovensky ani po anglicky. Bolo to ťažké, ale reč tanca je medzinárodná a tanečníci boli veľmi milí. Súbor je veľmi srdečný a dobre si rozumieme. Môžem úprimne povedať, že som sa všade stretla s veľmi milými ľuďmi. No ale uvidíme, čo bude. Som tu rada a baví ma práca tu.